Vítaj na mojom YouTube kanáli, moje meno je Paťo Juhas alias Herkules a dnes ti chcem povedať video recenziu na tento produkt. Budem sa ti snažiť povedať všetko dôležité. Mám tu aj poznámky, aby som nezabudol nič, takže mám tu, poviem ti konkrétne, čo od tohto produktu môžeš očakávať, pre koho je určený, dávkovanie, takisto či to musíš vysadzať, nemusíš vysadzovať, vedľajšie účinky, výhody, moje skúsenosti, čo som od toho produktu dostal a takisto budeš vedieť, že kde tento produkt môžeš aj zohnať. Takže dúfam, že sa ti moje video bude páčiť. Ak áno, kľudne mi daj like, koment, zvonček, nech nevidú ďalšie videá a ideme na to, let's go. Teraz v krátkosti povieme, čo je to Megandrol. Megandrol je extrémne silný testobooster novej generácie s obrovskou dávkou tých najúčinnejších látok v maximálnej možnej koncentrácii, ako môžeš dostať. Je to čisto rastlinný produkt z rastlín, podlieha veľmi kvalitnou štruktúrou, čo sa týka rastlín použitých v ňom. Nechcem to veľmi tu rozoberať, lebo to ťa nebude ani veľmi zaujímať. Sú to rastliny, ktoré sú špeciálnou technológiou vyťažené určité extrakty, vďaka ktorým tento produkt naberá veľmi silné účinky a môžeš vďaka nemu fakt ucítiť neskutočnú silu a zázraky tohto produktu. Takže pre koho je tento produkt určený? Tento produkt je určený pre profesionálnych športovcov, pre cvičencov, pre bežných ľudí, ktorí sú napríklad, fakt sa cítia zle, majú nízky testosterón a potrebujú si zvýšiť testosterón prirodzenou cestou, namiesto toho, aby si píchali injekčný testosterón a doplňali svoju hladinu, môžeš použiť práve tento produkt, ktorý ti ten testosterón reálne zvýši a zvýši ti tvoj testosterón. Nie sú to žiadne sarmy, žiadne steroidy, žiadne zakázané látky, je to no doping, je to čisté, podľa to rôznym testom, takže sa nemusíš báť absolútne, že je tam niečo zakázané. Môžeš to užívať aj keď si dievča. Keď si dievča, absolútne sa nemusíš báť tohto produktu, že by ti zhrubla čeľusť alebo zhrubol hlastok, to sa absolútne nemusíš báť, takže aj tento produkt je vhodný pre teba. No, môžeš to použiť aj keď si sypač a bereš zakázané látky a potrebuješ do post-court terapii pomôcť obnoviť svoju hladinu testosterónu, tak tento produkt je tiež hodný pre teba. Vynikajúco z toho pochvaľujú aj sypače, ktorým som to už odporúčal. Vynikajúco, fakt to sa cítia na tom oveľa lepšie ako na klasickej PCT, ktorá je veľmi toxická. Takže toto je tiež veľmi super výhodné aj pre teba. Čo od tohto produktu môžeš očakávať? Tak samozrejme narast sily, narast svalovej hmoty, lepšiu regeneráciu, lepšie libido, to samozrejme platí u dievčat. Takže keď si dievča, tak pozor na to, aby si chlapce nezdrela. Lepšie napumpovanie svalov pri tréningu, u toho môžeš čakať fakt ako na tom Megandrole, to napumpovanie extrémne, to ani pumpu ti netreba k tomu dávať, stačí ti dať Megandrol a napumpovanie máš isté. Zvýšenie aj voľne hladiny testosterónu, toto od tohto môžeš očakávať. Chcem ti povedať moje výhody, výsledky, čo som si ja všimol na sebe, hej. Takže čo sa týka mentálnej výkonnosti, lepšie sebavedomie, čo sa týka fyzických, tak samozrejme lepšia tvrdosť svalstva, žilnatosť, napumpovanie pri tréningu, rýchly rast svalov, lepšia chuť do jedla, to som si dosť veľmi na tom všimol a zlepšil sa mi na tomto aj trošku spánok, takže je to taký zaujímavý produkt, ktorý ti veľa vecí dokáže dopomôcť. Čo sa týka dávkovania, ja odporúčam začať na 3 kapsulách denne, hlavne keď si prvýkrát skúšaš tento produkt, tak určite začni na 3 kapsulách a po týždni skúš pridávať kapsule napríklad 4 a na ďalší týždeň už môžeš ísť klasicky 5. Ja som zastanca toho, aby si vyťažil z minima maximum, hej, ja veľakrát neprekračujem ani 3 tablety na deň a zaznamenám veľmi dobré výsledky na tom, takže skús vyskúšať 3 tablety
a keď sa ti bude na 3 tabletách dariť naberať veľmi dobre, kľudne ostaň na tom. Keď už sa to napríklad zastaví, kľudne pridaj o 1 tabletu a už choď vyššie a vyššie, takže postupne zvyšuj. Samozrejme, čo sa týka, keď cvičíš večer, tak už ten produkt treba brať buď aspoň hodinu pred tréningom, alebo je to ťažké, lebo keď cvičíš večer, tento produkt má veľkú nevýhodu v tom, že ja keď som cvičil večer, tak som proste nevedel zaspať na tom. Takže toto je taká veľká nevýhoda za mňa, čo sa tohto produktu týka. Takže ja to väčšinou dávkujem tak, že si dám 2 kapsule ráno a 2 kapsule buď po obede, alebo pred tréningom, keď mám tréningový deň. Takže toľko k tomu. Čo sa týka, či to treba vysadzať, nevysadzať, hej. Tento produkt je úplne bez dopingu, bez zakázaných látok, takže tento produkt nemusíš absolútne vysádzať, ale z hľadiska toho, aby tento produkt dlhodobo ti fungoval, je dobre obmieniať tie produkty. Hej. Samozrejme, že môžeš ho užívať napríklad 2-3 mesiace furt a potom ho prídeš vymeniť za nejaký iný booster a zase ideš zase 2-3 mesiace a zase ho môžeš naspäť nasadiť. Hej. Takže je dobre obmieniať tieto boostery, aby si tvoje telo nezvyklo na tú účinnú látku, ktorá je v ňom, a postupne tak premieňať hociaké produkty. Čo sa týka, máme tabletovú verziu, tá je táto, alebo práškovú. Samozrejme, ja som zastanca už teraz tabletových verzií, pretože máš tam viac výhod ako nevýhod, sú podľa mňa oveľa silnejšie ako tie práškové. A za ďalšie, veľká výhoda tohto produktu je v tabletovej forme, vieš presne koľko si nadávkol, nepotrebuješ odmerku, nič. Tie práškové majú strašne horkú chuť, keďže sú to rastliny, takže málo kto to vypije bez toho, aby mal problém. Takže je to ďalšia výhoda. Prídeš, nadávkuješ 2 kapsule, vieš koľko kapsulí si zobral, je to super. Ak chceš, aby fakt tento produkt ti účinkoval ako má, zapamätaj si, že žiaden doplnok výživy ti neurobí všetku drinu za teba, hej. To znamená, že aj keby som bral steroidy a necvičil by som tvrdo, nemal by som dostatočný spánok, chodil by som každý víkend piť, absolútne žiaden výsledok z nich nebudeš mať. To isté platí aj pri tomto produkte, takže v prvom rade majú vyriešené týchto faktory. Spánok, kvalitný spánok, minimálne aspoň 8 hodín, to doporučujem každému. Stravu, poriadne kvalitnú stravu nabitú na všetky makroživiny, sacharidy, tuky, bielkoviny. Vyšší príjem bielkovín znamená lepší rast svalov za mňa a lepšiu regeneráciu. Čo sa týka regenerácie, naozaj môžeš používať rôzne doplnky výživy. Tento produkt ti sám tú regeneráciu zlepší, takže toto je veľké plus tohto produktu. Samozrejme, dobré regenerácie môžeš používať glutamín, BCAčka, citrulín, arginín, to všetko ti to pomôže k tomu, aby si lepšie regeneroval, hej. A vitamíny. Hej. A za ďalšie, tvrdý tréning. Bez tvrdého tréningu svaly nerastú, to si zapamätaj. Či si baba, chlap, to je jedno. Cvič naozaj tvrdo. Cvič do zlyhania, blízko svalového zlyhania. Fakt, ináč tie výsledky nebudú také, aké by si očakával. Keď nebudeš dreť v tom fitku, tie svaly sa nebudú mať prečo prispôsobiť, prečo rásť, nebudú mať žiaden podnet pre to, takže to si zapamätaj, musíš makať poriadne, dávať do toho všetko, regenerovať, jesť a spánok. Toto tu ti zaručí, že tento doplnok ťa posunie na oveľa vyšší level, ako si mohol doteraz byť. To znamená, že napríklad ty prídeš, zlepší sa bežne o 5 až 10% mesačne, príklad hovorím, a na tomto produkte môže sa zlepšiť o 15 až 20%, čo je naozaj reálne, lebo ja som veľakrát zaznamenal výsledky, že ja som sa zlepšil o 15-20% behom jedného mesiaca. Fakt, ako tá sila na tom je extrémna, tá regenerácia. Cítiš sa na tom fakt neskutočne extrémne silno, ten mindset do toho tréningu je oveľa lepší, to napumpovanie, cítiš, ak tie žily proste vyliezajú, je to super, takže tento produkt je naozaj za mňa 10 z 10, je to najsilnejší, skoro 500 booster, aký máme, takže neváhaj, kľudne si ho môžeš použiť a kľudne ho užívať celý mesiac bez problémov, 2 mesiace, 3 mesiace, absolútne to nehrá rolu. Hlavne netreba to preháňať nejak s tým dávkovaním extrémne, hej, aj keď si zoberieš 8 tablet, neoblíši ti to,
ale zase to treba brať tak, že to môže byť viac negatívne pre teba, alebo za prvé nemusí to znamenať to, že budeš mať lepšie výsledky na tom. Aj keď zješ viac tabliet, nič sa nedeje, tvojmu telu to absolútne neuškodí, ale neznamená, že keď budeš brať 8 tabliet, že budeš mať ešte lepšie výsledky, takže niekedy je menej viac, v tomto prípade to takto treba brať. Takže keď sa ti moje video páčilo a niečo ti to dalo, kľudne mi daj like, odber, budem rád, lebo tieto recenzie točím pre teba a pre bežných ľudí, aby že ste vedeli, že nemusíte brať steroidy, nemusíte brať zakázané látky a môžete brať túto zlatú strednú cestu, ani prohormóny, ani nič. Toto, ktoré ti nezničí zdravie, nebudeš mať trvalé následky do konca života a čo naberieš, to ti aj zostane, nemusí sa bať, že keď to vysadíš, spľasneš. Ja som bežne 2 mesiace neužíval produkty, absolútne žiadne, neupravo mi to ani na sile, ani na doplnkoch a to som ani necvičil. Takže toto je hlavne recenzia pre teba. Keď chceš, môžeš aj mňa podporiť a zároveň ušetriť nejaké peniaze a môžeš použiť kód Herkules10, ktorý ti dá až 10% zľavu na Underorganics EU a máš tam kopec ďalších produktov, takže kľudne neváhaj, zároveň mňa podporíš, ja budem môcť točiť ďalej tieto videá, ktoré sú hlavne pre teba a pre ostatných ľudí, ktorí chcú mať kvalitné doplnky výživy za dobrú cenu a hlavne vedia, čo berú. Nie sú tam absolútne žiadne zakázané látky, podlieha to colným kontrolom, testom, takže toho sa absolútne nemusíš bať. Takže som rád, že sa ti to video páčilo, že si to dopozeral až do konca a vidíme sa u ďalšieho videa. Čauko. A makaj